Keď univerzita vznikala, tak boli 2 fakulty, teraz máme 4 fakulty, tak si myslím, že takým vysokorobustným rozvojom, ktorý predpokladáme, že bude aj v budúcnosti. A najmä takže sa tak zakorenila a si myslím, že našla si plné miesto, dá sa povedať, že vo vysokoškolskom systéme na Slovensku a stala sa naozaj neoddeliteľnou súčasťou univerzitných škôl na Slovensku práve s tým konfesijným a kresťanským a katolickým charakterom. Viesť ho stále zotrvať, aby to bola katolická univerzita v duchu a kresťanskej tradície. A stále sme boli verní aj našim tým profilom. A čo chceme ako ďalej sa rozširovať, tak to je práve boli tie veci, ktoré riešia problém života. Chceme medicínske študijné programy a rozvíjať to, čo je dobré. Takmer všetky katolícke univerzity majú lekárske fakulty. To by patrilo bez znamená. Som bol pri zrode tejto univerzity, keď sa o nej hlasovalo. A je to 25 rokov, ktoré veľmi rýchlo ubehli. Aspoň podľa mňa, aspoň tých 15 ostatných, pretože som jej kancelárom. A okrem toho má už 25 rokov, to znamená, sa stala dospelou. Patrí už do nielen histórie, že sa môže spomínať, že už má prvé také vážnejšie výročie za sebou, ale že už urobila kus práce, pretože vychovala a vyformovala určitú generáciu ľudí, ktorí už dnes pracujú, či už v verejnom sektore alebo v súkromnom. Jednoducho dostali formáciu aj tú vedeckú, dá sa tak povedať, keď ide o 4 fakulty a takisto aj tú duchovnú. Tak sa teším, že dnes môžeme toto všetko zhrnúť do jedného. Ďakujem všetkým tým, ktorí boli na začiatku, ktorí ju sprevádzali, žehnali a ktorí spolupracovali a pomáhali. Úvod by som sa chcel poďakovať nebohému otcovi biskupovi Františkovi Tondrovi a nebohému otcovi biskupovi Rudolfovi Balážovi za to, že dneska táto univerzita stojí. Je to prakticky aj ich veľká zásluha, že vôbec môžeme sa tu stretnúť dneska o tomto čase. Takže by som im touto cestou chcel poďakovať. Je to mladá univerzita, 25 rokov v ponímaní katolíckej univerzity, alebo vôbec univerzity je veľmi krátke obdobie. Univerzita je dôležitá po 250, po 500 rokoch. Takže musím povedať, je to mladá univerzita a rozvíja sa. Vidím progres, že táto univerzita pôjde dopredu, čo sa týka nielen počtom študentov, aj kvalitou a že sa rozšíri o ďalšie odbory alebo smery, ktoré sú napríklad medicínsky a technicky a bude sa rozvíjať, čo myslím si, že je perspektíva v tejto našom kraji a v tejto oblasti. Treba rozvíjať ošetrovateľstvo, treba rozvíjať sociálnu prácu, lebo vidíte, máme staršie a staršie obyvateľstvo, prakticky aj prestarnuté, budem otvorene hovoriť, a treba rozvíjať naozaj tú pomoc tým ostatným. A čo vidím naozaj veľkú perspektívu je medicína, zase máme nedostatok lekárov, máme nedostatok sestričiek, čiže vidím v medicínskej oblasti ďalšiu vec. Keby sme mali aj 5 fakult na Slovensku, nevadí. Aj 10 fakult. My potrebujeme kvalitných lekárov, mladých lekárov, potrebujeme kvalitný lekársky personál. A myslím si, že toto je budúcnosť. A samozrejme nezabudnúť na technické smery a IT. Tak já bych přál, aby těch 25 let bylo tak úspěšných, to znamená v tom určitém evolučním rozvoji, jako těch prvních 25 let. Protože zakládat katolickou univerzitu po vlastně stáročích školství bylo trochu jinak zaměřeno, takže to je velký úspěch a ne, že bych záviděl, pač závislý, není nic dobrého, ale myslím si, že může být Slovensko a Slovenská katolická církev, lidé hrdí na to, nejenom na katolickou univerzitu, ale za těch 30 let, kolik univerzit a vysokých škol vyrostlo. Já znám Slovensko z let 62, 64, jako bych řekl přítomností zde. I do Ružomberku jsem jezdil do vojenské nemocnice a vím, jak se celá krajina, města, nakonec i dálnice a železnice změnily. A to, myslím, také souvisí i s rozvojem školství a vysokého školství. Takže Pán Bůh žehná. V tomto období já se domnívám, že to je velice důležité, aby opravdu šla, to znamená hledala pravdu. To je největší odkaz, který nám dala Bible a celá antická kultura. A aby také ti, kteří jsou reprezentanti potom vědy a školství, měli vždycky tu odvahu za tou pravdou stát.